Čaute. Toto je môj kamarát a dneska bude perfektný zostrih kolobežkárskych trikov. Level easy, taký na rozhorievanie. Easy, že? 3, 2. Parodie, oprava dreva. Zatiaľ sa vyonieva. Podľa mňa dobre. Dobre zrobená práca. Darí sa? No, neviem. No, upravené. Na. Boha. No, začalo nám pršať, tak sa stalo taká prejšia vec. Začala sa šmýkať doska. Tak je to dosť ťažšie, a keď tam budú nejaké faily, to si ešte povieme. Tak nehnevajte sa, alebo nejaké škody, že tam bude vidieť, že tam zle bude vidieť na kamere, alebo tak. Sa nehnevajte. Fúha. Rekonštrukcia. Posledný a toto záverečný. A. 4, 2, 1. Takže ľudia, toto je koniec tohoto videa. A keď sa vám to ľúbilo, tak dajte like, odber a keď chcete aj zostrihané kúsky z tohoto videa faily, tak nahoďte like, odber a povedzte do komentárov, chceme ďalší diel a paródie, ďalší diel a faily. A ja to s mojimi kamarátmi natočím, že? Áno. Dobre, tak to dáme. Tak, čaute ľudia a Frizo lúči.